Voda. Vznikol v nej a z nej život. Má obrovskú hodnotu pre každý ľudský organizmus i pre jeho materiálne prežitie. Poskytuje množstvo živín a zároveň zdrojov obživy. Dokáže zachrániť, ale svojou silou i ničiť. Ak ju však skrotíme, vie nám i slúžiť. Toto platí obzvlášť o Žitnom ostrove, malom raji na juhozápade Slovenska, kde si to obyvatelia odjakživa uvedomovali a preto s vodou žili. Poskytla im obživu, rybolov, zdroj bohatstva, lyžovanie zlata, ale i silu na zvládnutie namáhavej práce, vodné mlyny. 22. októbra 2024 sme s triedou 3. C navštívili Žitnoostrovské múzeum v Dunajskej Strede, ktoré sídli v Žltom Kaštieli. V rámci prehliadky expozície sme dostali obraz o kultúrnom a etnografickom dedičstve regiónu. V rámci expozície archeologických nálezov žiaci vnikli do tajov histórie Žitného ostrova a na poschodí múzea si mohli prehliadnúť ukážky zo spomínaných remesiel. Vo výstavnej sieni sme mali možnosť vzhliadnúť výstavu fotografií Petra Fodora pod názvom Živá zlatá záhrada. Rybolov je dôležitým dávnym remeslom Kukónie Žitného ostrova. Jeho tradícia sa dedila z generácie na generáciu. Miestne rybníky a ramená Dunaja sú dodnes obľúbeným terénom rybárov. Na Žitnom ostrove sa vytvorili dve takéto oblasti, Komárňanská a Šamorínska. Rybári boli kedysi organizovaní v cechu rybárov. Najcennejšou rybou žitnoostrovských vôd bola viza veľká, ktorá sa do pokojných vôd Dunaja dostala z mora. Jej mäso bolo obľúbenou pochúťkou. Vylovené vizy viezli na vozoch do viedenských mesiarstiev a odtiaľ na panovnícky stôl. A aké ryby vieme vyloviť na Žitnom ostrove? Kapra, amúra bieleho, karasy alebo tolstolobika bieleho. V hlbších vodách môžu trpezliví rybári vyloviť sumca, šťuku, marnu, boleňa, pstruha, jesetera i zubáča veľkoústeho. Lyžovanie zlata bolo po poľovníctve a rybolove tretím najrozšírenejším zamestnaním na Slovensku. Z lyžovania zlata žili pozdĺž brehov Dunaja predovšetkým obyvatelia Kolárova, Gabčíkova, Sapu, Číčova, Zlatnej na ostrove a Medveďova. Zlatokopy naberali bahno z rieky na šikmú umývaciu lavicu, na ktorej bola položená plsť. Ťažšie častice materiálu, ako je zlato, uviazli v jej chumáčikoch. Plsť sa premila, filtrát sa zmiešal s ortuťou a potom sa ortuť odparila zahrievaním. Posledným známym zlatníkom bol Vince Berec v Sape. V múzeu mohli žiaci na vlastné oči obdivovať jeho nástroje na lyžovanie zlata. Vodné mlyny. Na Žitnom ostrove sa ich v roku 1866 nachádzalo spolu 37. Dokázali mlieť múku v 7 druhoch jemnosti. V súčasnosti máme zachovalé len 4 vodné mlyny, ktoré však pôsobia už len ako technická pamiatka. V rámci projektu Poklady Žitného ostrova 22. októbra 2024 trieda 3. C navštívila vodné mlyny v Dunajskom Klátove a rekonštrukciu niekdajšieho vodného mlynu z Radvane nad Dunajom, v súčasnosti umiestnenú na Malom Dunaji v Kolárove. Vodný mlyn v Dunajskom Klátove bol postavený na brehu Dunaja a nie na koloch. Jeho dnešná podoba pochádza od čias prestavby v roku 1920. Naposledy fungoval v roku 1940, nefunkčným sa stal po odklone toku Dunaja. V roku 1982 bol vyhlásený za národnú technickú pamiatku. V roku 1987 prešiel menšou opravou
a v roku 2016 väčšou opravou. Jediný lodný mlyn na Slovensku, vyrobený ako rekonštrukcia mlyna z roku 1920 s pôvodným umiestnením v Radvani nad Dunajom, sa dnes nachádza v Kolárove. Bol vybudovaný v slovenských Lodeniciach. Na dnešnom mieste je ukotvený od 25. mája 1995.